krásne ránko vám všetkým prajem. Nenormálny hype sa okolo Žiliny spustil, je tam nejakých 650 komentárov zatiaľ, za čo vám strašne moc pekne ďakujeme. Žilina, tešíme sa na vás, určite budete s nami veľmi, veľmi spokojní. A bolo tam aj veľa komentárov ohľadne Martina a ja mám pre vás veľmi dobrú správu. Martinčania určite poznáte, aspoň niektorí z vás, Dadala Kávičkovo. A my sme spolu už nejaký ten piatok spolupracujeme a rozhodla sa, že vlastne pôjde pod našu franchízu, pomaličky tam bude rušiť tú kaviareň a navozíme tam plno parádneho tovaru. Takže Martin, máte sa na čo tešiť, tento mesiac sa to tam taktiež rozbieha. Takže Dadala Kavičkovo budeme určite dopredu informovať a Maťové akcie tento mesiac budú aj v Martine. Moc sa tešíme, moje rodné mesto Kochovec. Držte sa, ináč krásny deň, vypadá to strašne upršane, dúfam, že sa to zlepší, lebo chcel som si dneska urobiť nejaký krásny deň a vybehnúť vonka na cesty. Ale asi budem musieť zase robiť, to je prúser toto.